Je tu ďalší diel série Code Combat Junior. Pokračujem levelom číslo 70. Máme tu opakovanie. Toto číslo 4 nám určuje počet opakovaní. Zatiaľ máme prednastavené, že máme ísť o jedno poličko doprava 4 krát. Musí tu byť to odsadenie, to robíme pomocou tabulátora. Takže pôjde dopredu a mal by nasledovať úder. Dopredu, úder. Takže musíme sem pridať ďalší riadok. Tabulátor, úder doprava. Opakujem ešte raz. Musí to byť toto odsadenie. Keby to bolo takto, tak sa zopakuje 4 krát iba pohyb doprava. A potom by sa šlo na tento riadok, kde je úder doprava. Musí to byť takto. Opäť 4 krát opakovanie, ísť dolu a udrieť doľava. Tabulátor, úder doľava. Máme tam 5, takže opakovanie bude 5 krát. Tento príklad pas znamená, že nič sa nemá diať. Takže máme prejsť. No tu by sa hodilo ísť dopredu až spin. 1, 2, 3, 4, 5, áno. Takže ísť dopredu. To je doprava. A spin. To je tá metóda bez argumentov. Metóda go má dva argumenty. Reťazec a číslo. Reťazec musí byť vždy v apostrofoch. Takže opakuj 5 krát, tá dvojbodka tu musí byť, rovnako ako to musí byť to odsadenie. Takže tabulátor, choď doľava a použij spin. Keď som tu na konci a stlačím Enter, tak to odsadenie sa mi dá automaticky. Takže opakovať 5 krát, ale to už mám urobené, niečo sa tu zaseklo, takže pustím to ešte raz. Takže opakovať 4 krát, no a tento raz to je na druhej strane riečky, takže budem musieť strieľať.
tam, že čo robíme, pôjdeme nadol a vystrelíme doprava. Trikrát. No a teraz treba zistiť, aký vzor sa tu bude opakovať. Takže čo? Dá sa ísť dopredu? Alebo tu bude vadiť tá palma, že by to bolo takto treba obísť? Podľa všetkého to tak bude. Takže dvakrát nahor. Potom doprava. Jedenkrát. Takže som tu. Dvakrát nadol. Enter. Dvakrát nadol. Som tu. No ale vzor sa ešte neopakuje, pretože keby som to nedal takto, by sa vrátil naspäť, tak sa ešte musím posunúť. Som tu o jedno doprava. No a už vyzerá, sa to bude opakovať, takže budeme opakovať tento vzor. Nahor, doprava, nadol, doprava, nahor, doprava, nahor, doprava. No a potom pôjdem nahor. A to by Adam nemalo vadiť, že by to ešte chcelo pokračovať ďalej. Uvidíme. A mám tam zle. A mám tam dolo iba jedenkrát. Si nevšimol. A vlastne nepôjdem do žiadného mora, pretože to končí doprava, končí to týmto. Takže zas komplikovaný vzor nás čaká. Ale podobný. Opakuj trikrát. Nahor. Dvakrát. Doľava. Jedenkrát. Nadol. Dvakrát. A potom ešte doľava. Tento raz by mali byť aj čísla v poriadku. Takže sme v prvom opakovaní. Teraz skončí, teraz začína druhé. A teraz budeme sledovať tie šipky. Šipka. To nám určuje, ktorý riadok nášho kódu sa vykonáva. No, teraz musíme použiť tú výbušninu. Som zabudol, či stačí tá výbušnina na zabitie tej vášky, alebo nie. Predpokladajme, že stačí. Takže vystrelíme. Budeme strieľať doprava. Potom sa posunieme dvakrát dopredu. Tým sa dostaneme sem.
jedenkrát nahor. Sme tu, ale by sa to malo opakovať. Vystrelíme, posunieme sa, takže vyskúšame to. Dobre. Prvé opakovanie skončilo, ide druhé a posledné. Takže opakovať trikrát. Tabulátor. Tak vystrelíme. Musíme diamanty pozbierať a pozabíjať všetkých, všetky vášky. Takže strela doprava, potom pôjdeme nahor pre diamant. Sme tu. Mohol by som dať aj dvakrát hneď. Takže pôjdeme dvakrát nahor. Potom sa presunieme sem, aby som mohol použiť ten vzor. Pohyb do L-ka a strela. Takže iba jedenkrát doprava. A je to už opakovanie. Vystrelím L-ko. Som tu, vystrelím L-ko. Áno, malo by to byť tak. Takže prvé opakovanie skončilo teraz a už ideme na druhé. Streľbo začína vždycky ďalšie opakovanie. Opakovať trikrát. Odsadenie tabulátorom. Tak čo, vystrelíme doprava, potom nemôžeme vystreliť stadialto, takže pôjdeme nahor dvakrát. A cúvneme doľava. Takže sme tu. No a môžeme to opakovať. Vystreliť. Dvakrát nahor cúvnuť. Končili sme 75. levelom, ten je na rade.